Na Hore Hroní sa teda góly jednoznačne strieľajú. A keď hovoríme o domácich, poďme sa pozrieť na základnú zostavu trénera Štefana Markulíka. Do brány s 28 Danko, 18 Markovič, 4 Oravec a 24 Koštrna. Kapitánom teda Matej Oravec so štvorkou, pred nimi muži. Veľmi zaujímavá. Často sa stáva, že medzi Trnavou a Podbrezovou padá veľa gólov, aj keď musíme... Spartakovcom, aby rozložili svoj ofenzívny stan na útočnej polovici. Zel po arene môže pokračovať pre túto chvíľu na opačnej strane ihriska. Ofori odzbrojený čistým spôsobom. Markovič na dvakrát v kombinácii ešte s Oravcom. Snaha železiarov výjsť z celej situácie. Vidieť aj maskota železiarov, ktorý neunikol ani našim kamerám. Kontru hostí Danko, Markovič, 22-ročný srbský stoper. Snahe pomýliť Kelvina Oforiho, podarilo sa mu čiastočne aj vyviesť loptu na útočnú polovicu, bol síce pri postrannej čiare, ale sú to práve železiari, ktorý Šimon zahral už aj proti svojmu o 12 rokov staršiemu bratovi Michalovi, ktorý hájí farby Košického FC. Markovič, Paraj na hranici pokutového územia, dokázal sa zbaviť Zelikoviča. Čo bolo ale na konci, treba povedať, že dokonca ešte René Paraj zaťahol za dres. Jeho z profi kariére proti Spartaku, ktorého je odchovancom. Dvakrát ako hráč Dunajskej dokázal Trnavčanov zdolať. V jednom prípade sa zrodila remíza, ale v troch stretnutiach ťahal aj ako kapitán žltomodrých za kratší koniec. Vyšiel tam napomôcť Štetinovi, ktorý už možno v tých šprinterských súbojoch nebude mať so Smekalom navrch. Predošlý súboj, po ktorom Štetina bol ošetrovaný a Spartakovci teraz vďaka dvom prihrávkam môžu útočiť po krídle v podobe Kelvina Oforiho. Druhý rohový kop pre Trnavčanov v úvodnej 45 minútovke po Procházka. Oravec. Paraj versus Ofori. Napokon nevyšiel ani jeden víťazný z tohto súboja, ale lopta pripadla na stranu Podbrezovej. S 22-kou sa začína pomaly, ale isto príprava Davide Petris. Ten Rajank a Sanusi. V tejto sezóne obaja sa teraz musia vyrojiť z vlastného pokutového územia ako nejakého zberu repy. Rajank. Markovič. Šparík po poháre v Častkovciach hovoril, že sa to naozaj dlho nestalo, že by dala toľko gólov v jednom stretnutí, samozrejme s prihliadnutím na to, že to je pohárový zápas. Evidentne to Trnavčanom pomohlo. Stian Koštrna mohol by aj vypáliť z väčšej vzdialenosti, položil si ešte na chrbát Korina, ktorý v zápäti na dvakrát dokázal loptu odkopnúť aspoň k Markovičovi a Spartakovci sú teraz v takom hlbokom dvojbloku. Aj Procházka sa tak vyčítavo pozeral smerom k spoluhráčom, že sú nízko a v zápätí si pripisujú aj úspešný defenzívny zákrok. Si ale pripísal aj Markovič a na ofenzívnom výlete môže poslať aj center do pokutového územia. Takto čas sa zasahoval do svojej defenzívnej línie počas stretnutia. Sabo ako stoper teda nahradil Štetinu a Volík sa presunul na opačnú stranu a Nikolau vymenil Šuleka. Erik Daniel pri tom návrate do defenzívy akoby piatým obrancom. Mali sme to možnosť vidieť pri tom výsledku 3-0 z pohľadu hostí už niekoľkokrát v dnešnom zápase. Naozaj sudcovská trojica, bolo to za cenu nedovoleného zákroku. Lopta tak bola prisúdená Podbrezovej, medzičasom Markovič
chce dohrať dnešný zápas jednoducho aj práve teraz pod našimi kamerami. V kombinácii s Irajangom, ktorý mal výborný vstup do dnešného stretnutia, keď prišiel ako striedajúci hráč. Ale po 10-15 minútach sa vyhol pás do priestoru, kde operoval Michal Ďuriš. Rešpekt si dokázal striedajúci hráč. Holík. Irajang. Sanusi. Sanusi. Markovič. David Petric už v pokutovom území v snahe nabiť Demlovi. Ešte tam bol Nikolaou. Robert Pich sa snažil ešte